nedaleko známeho Rockefellerovho centra môže v týchto dňoch zaujať okolo idúcich aj tento krásny, mohutný a monumentálny umelecký výtvor. Had, kniha a orlie krídla. V mnohých kultúrach sveta je had veľmi silným symbolom a v biblickej reči má takisto určite nezastupiteľné miesto. Umelec z Nemecka, autor tohto diela, si však za symboliku vybral mytológiu, kde had alebo kobra bola symbolom egyptskej bohyne Vadiet. My však, ktorí prechádzame okolo alebo sme len pozorovatelia tohto diela, si môžeme dovoliť aj inú interpretáciu, pretože umenie vždy zaujme srdce pozorovateľa veľmi individuálne. Tento výtvor nám môže pripomínať aj symboliku z písma. Môžeme rozmýšľať nad slovami žalmu, kde znie, že tí, ktorí dúfajú v Pána, dostávajú novú silu a získavajú krídla orlov. Avšak rovnako nám môže napadnúť aj podobenstvo o rozsievačovi, kde sám Kristus hovorí, že ak počúvame Božie slovo s tvrdým srdcom, tak prichádza diabol a vytrhne ho z nášho srdca. Choďme po tomto svete s očami do Korán a dovoľme aj symbolom a kultúre a umeniu, aby sa nám prihovárali a pripomínali nám pravdy, na ktoré nechceme zabúdať.